čím sa netopiere živia. A tu, keď som hovoril, že existuje veľká tvarová rozmanitosť, tak naozaj existuje aj veľká rozmanitosť toho, čím sa živia. Máme netopierov tzv. Vzdušných lovcov. To sú, vidíte, to je sekvenčná snímka od kamaráta Dietmara Nila, ktorý takto fotil. A vidíte presne, ako musí ten netopier dokonale manévrovať, aby ulovil komára. Hej? Čiže to sú vzdušní lovci. Potom máme netopiere, ktorí sú zberači z povrchov. Korisť lovia buď na zemi, napríklad ten netopier, ktorý bol na tom obrázku z kostola, tak loví veľké bystrušky v lesoch. To sú veľké, tie veľké chrobáky. Keď sa robíme výskum a chytíte netopiera, bystruška smrdí. Hej? A keď chytíte toho myotisa, alebo netopiera veľkého, tesne potom, ako zožral bystrušku, tak mu strašne páchne z úst. Hej? No a sú schopní lokalizovať tú bystrušku, ona samozrejme nebehá vždy po povrchu, v lese je aj listová opadanka, opadané listy, je aj pod tým a je schopný vďaka tomu echolokačnému signálu lokalizovať tú bystrušku aj pod tým lístím. Špecialisti v tejto skupine sú netopiere, ktoré lovia hmyz z vodnej hladiny. Hej. Sú schopní tak manévrovať krídlami, že sa nenamočia a ulovia napríklad tie vodomerky, ktoré behajú po vodnej hladine, alebo rojace sa komáre, alebo pak komáre a tak ďalej. To je napríklad netopier vodný. Samozrejme, u nás je tá variabilita potravná ušia. V tropoch, keď ideme ďalej do tropov alebo do púštnych oblastí, to je môj obľúbený netopier, veľmi záhadný, dlho sa nevedelo, kam zoologicky patrí. Volá sa Otenicteris hembrichii, slovenské meno ani neviem, už ucháč púštny, tuším. A ten sa napríklad živí aj najjedovatejšími škorpiónmi. Má vyvinuté adaptácie, že mu ten jed nevadí. Hej. On má ešte takú zvláštnosť. Púšť asi poznáte aj z prírodopisných filmov, alebo ste mali možnosť navštíviť nejaké púšte. Má rôznu farbu podľa typu horniny. Je tmavá púšť, bazaltová, vulkanická, alebo v Egypte je piesočná púšť. A populácie tohto netopiera sú rozroznené farebne a prispôsobujú sa tomu prostrediu, v ktorom žijú. Čiže tento druh môže mať až červenú srsť, keď je púšť červená, alebo je veľmi bledý v bledých púšťach a tak ďalej. Tá fotka pochádza zo Sýrie. Potom máme ďalšiu skupinu už, lebo nie všetky netopiere, prevažujú netopiere, ktoré lovia hmyz, alebo ďalšie hmyzu podobné bezstavovce. A potom máme netopiere, ktoré lovia, alebo sa živia väčšími stavovcami. Takže najtaká zaujímavejšia špecializácia sú lovci rýb. Ako vlastne môže netopier uloviť rybu? Tak presne táto adaptácia existuje. Tá krídelná blana u väčšiny netopierov sa pripája k nohe zadnej až tu pri klbe prvého prsta. U netopierov, ktoré sa živia rybami, sa pripája vyššie, vďaka čomu ten netopier môže strčiť končatiny pod vodnú hladinu, dokáže stále manévrovať krídlami nad vodou a tými rukami alebo nohami zadnými loví ryby. Hej? Na ďalšom snímku vidíte, to je on, Noctilio leporinus, venezuelský netopier, zo dokonosti to je kolega z pražskej fakulty, kamarát Radek Lučan. Tak toto vidíte, vyzerá, že tá noha je voľná a veľmi veľká a dokáže lokalizovať tú rybku. A takto vyzerá ten útok na hladinu. Ide, počuje tú rybu, lebo vysiela stále ten ultrazvukový signál, ponorí nohy pod to, uloví a potom si presunie do papule a postupne zožerie. Čiže špecialisti na ryby. Samozrejme máme špecialisti. Dostanem sa k tomu, alebo môžem rovno teraz povedať zrak. Všetky netopiere majú zrak, vidia, ale u týchto druhov, ktoré sa živia živočíšnou potravou, ho nepoužívajú na lov. Zrak funguje ako zmysel sociálnej komunikácie. Matka pozná mláďa, pozerá ho, vidí, ale nie je to hlavný zmysel. U ďalších, keď sa k tomu dostanem, tak uvidíte, že naopak zrak je hlavný zmysel. No, potom sú Megaderma, Gigas z Austrálii, loví
drobné cicavce až veľkosti potkana. To je netopier, ktorý má rozpätie krídel až do metra. Potom sú v Južnej Amerike špecialisti netopiere, ktoré lovia napríklad žaby. A tam sú krásne príbehy evolučné, že sú žaby, netopier ich pozná aj podľa krkania, podľa typu krkania. A sú žaby, ktoré sú schopné meniť krkací hlas, aby pôsobili antipredačne, napríklad, a to sa volá mimetizmus v biológii, že napodobňujem niečo, čo je pre iného nebezpečné. Typický príklad sú osa, hej, to žlto-biele, žlto-čierne sfarbenie, tak aj neškodné druhy hmyzu majú žlto-čierne sfarbenie, aby upozorňovali predátorov, že ja môžem byť jedovatá, nebezpečná, mňa nelov, hej. A takto niektoré druhy žiab sú schopné vydávať hlasy, ktoré spletú úplne toho netopiera a nelokalizuje netopier tú korisť. Alebo niektoré druhy môr nočných motýlov sú schopné počuť echolokačný výkrik netopiera a nie že majú taký tympanálny orgán tie mory a urobia to, že už zachytili, že na nich útočí netopier, zbalia krídla a spadnú ako mŕtve na zem, ako antipredačný mechanizmus a netopier sa im vyhne, ich jednoducho neuloví. Čiže nie je to len o tom, že niekto si vymyslí stratégiu, tým sa budem živiť. Aj ten, ktorý je niekým požieraný, si vymýšľa stratégie, ako sa tomu brániť. Hej? No a poďme k tým upírom. Hej? To je naozaj špecialita, veľmi extrémna potravná špecializácia a naozaj existujú tri druhy netopierov v Južnej Amerike, ktoré sa živia krvou. Aj majú vedecké, aj slovenské vedecké meno upíry, ale samozrejme nemá to nič spoločné s Drakulom a podobne. Ani krv nevyciciavajú a funguje to tak, sú tri druhy, z toho jeden je špecializované na cicavce a dva druhy sú špecializované na vtáčiu krv. Hej. No a v noci priletí tento Desmodus rotundus upír k spiacemu alebo nejakému cicavcovi, čo spôsobuje dosť problémy v chovoch dobytka v Južnej Amerike. A majú tak špecializované zuby, ktoré majú podobu veľmi ostrého noža. Čiže on len nahrízne tú pokožku svojej koristi, tak nazvime, a začne zlízavať vytekajúcu krv. V slinách má antikoagulačné látky, čiže zabráni tomu, aby sa krv zrážala, vytekajúca, a ešte má usporiadané vnútorné orgány tak, že žalúdok a čreva sú prispôsobené na prijatie obrovského množstva tekutiny. Doslova sú také situácie, že toľko sa napije tej krvi, že nedokáže odletieť a odplazí sa od tej koristi. Prečo sú tento druh netopiera nepríjemný tým, že vďaka tomu krvnému kontaktu môže prenášať niektoré choroby. Hej? Napríklad besnota, prenos besnoty v juhoamerickom prostredí v dôsledku tohto typu potravnej stratégie je dosť vážny problém, hlavne na farmách. Hej? Takže farmári nemajú tým pádom tieto netopiere radi. Tu vidíte, ako zlízava tú krv na rypáku prasiatka. No a poďme teraz ďalšej potravnej špecializácie. To sú netopiere, veľká skupina netopierov, ktorá živí rastlinami. Rastlinou potravou rôzneho druhu. Počnúc nektárom, pokračujúc peľom a končiac plodmi. Tie, ktoré sa živia nektárom a peľom, majú uspôsobenú tvárovú časť, tak často je ten rypáčik dlhší, musia vletieť do kvetu danej rastliny. Čiže okrem iného funguje ako opeľovače niektorých druhov rastlín. Niektoré druhy kaktusov juhoamerických kvitnú len v noci, to je zase koevolučná adaptácia, lebo sú prispôsobené na to, že ich opeľujú len netopiere. Hej. No a tá potravná špecializácia, živia sa naozaj všetkým možným netopiere. Akúkoľvek tropickú plodinu si predstavíte, tak to netopier žere. Všetky citrónovníky, alebo proste citrusové plody, banánovníky, akékoľvek tropické
rastliny. Aj napríklad tu v Košiciach pri dome rastie ten svetojanský chlieb, čo robí tie veľké struky. Aj tým sa dokážu netopiere živiť, hej. Teda tento druh, táto skupina netopierov. A teraz sa pozrite na ten obrázok a vidíte obrovské oči v porovnaní s tými druhmi netopierov, ktoré som premietal predtým. A tieto netopiere jednak nevydávajú echolokáciu, alebo ju majú len veľmi zlú. Napríklad tento kaloň egyptský, jediný aj v Európe žijúci netopier tejto skupiny. A ich primárnym zmyslom je naopak zrak. Čiže orientujú sa zrakom a tie druhy, ktoré ešte sú aj opeľovače, sa orientujú často aj čuchom. Hej. Podľa čuchu a vône tých rastlín ich dokážu lokalizovať. Tu som dostávam do takej časti, kde budem prezentovať taký výsledok nášho nejakého výskumu, týkajúci sa presne tohto kaloňa. Vďaka väčším projektom aj vďaka Karlovej univerzite sme mali možnosť skúmať tohto kaloňa kdekade po Arábii a po Severnej Afrike. To sú bodky, kde sme dokumentovali rozšírenie tohto druhu. A zmiením sa taký jeden príbeh, výskumný príbeh na Cypre. Hej. To je jediné miesto v Európe, keď Cyprus považujeme za Európu, kde tento druh žije v Európe. A stadiaľ boli publikované aj vo veľmi dobrých časopisoch také hrôzostrašné články o tom, že v priebehu posledných niekoľko 10 rokov klesla populácia zo 6200 až na 1200 jedincov, že čo sa vlastne na tom Cypre stalo. Takto vyzerá krajina Cypru, kde sa robil výskum tohto druhu aj pomocou telemetrie, netopierom sa prilepili na chrbty vysielačky, pomocou antén sa sledovalo, kde lietajú. Hej, treba si uvedomiť, že niekedy ten výskum je zložitý, pretože viete problém Severotureckej Cyperskej republiky, ktorú neuznalo nikto iný, len Turecko, a je tam vojenská zóna, hej. Takže ako netopier si nevyberá tam pozor príliš prísne tajné, tam je zariadenie tureckej armáde a ešte tajnejšie, pozor, tam je naozaj turecká vojenská základňa. A stalo sa, že počas jednej kampane na mojich kolegov aj zatkli, na 3 dni boli v tureckej base. No ale poďme k tomu výskumu. Tými kružkami sú označené miesta, kde tie kalone chodili loviť, vďaka čomu sa chlapci pozerali, že čo vlastne žerú. A teraz pozrite sa, čo je zakružkované. Aha, agáve americké. Hej, to bolo prvé taký poznatok, že netopier na Cypre sa živí úplne cudzou introdukovanou rastlinou. To je americká rastlina, ktorá tam nemá čo robiť, ale v Amerike je to typická chiropterofilná, čiže rastlina, ktorá je opeľovaná netopiermi a tak ďalej, slúži ako potrava. Čiže žerú tie kvety agáve. V ďalšom období, neskôr v auguste, zrazu začali žrať figy. Hej. Čiže kvety zhruba do 5. augusta, po 5. auguste začínajú dozrievať figy, netopiere sa predsvakli kalónia a začali žerať figy. A potom zase nastúpili iné plodiny, tak tu vidíte zarodenú datlovú palmu. On si takto príde a tam si žerká, strašne krásne pritom vokalizujú tie netopiere, oni tak ako vydávajú taký zvláštny zvuk, padajú tie semena a dokážu takto zožrať za niekoľko nocí za sebou celú úrodu datiel. Preto napríklad v oázach tieto kalóne nemajú radi. A v produkčných oázach, sme to videli kdekade po svete, sú datle zakrývané sieťkami, aby na to nenalietávali netopiere. Hej. No a potom dozrievajú citrusy a tak ďalej. No, tu je súpis druhov zistených, kde ten kaloň, čo všetko na Cypre jedol alebo žral. A všimnite si, že len 4 druhy z tých rastlín sú pôvodné a všetko ostatné sú dovlečené rastliny buď z Austrálie alebo z Ameriky. Čo už svedčí o tom niečo, že na tom Cypre to nemusí byť úplne prirodzené výskyt toho kaloňa, že sa tam dostal len kvôli tomu, že niekedy v historickej dobe sa tam importovali tieto druhy rastlín. Už idem do veľkých detailov, urobila sa nejaká porovnanie
štruktúry populácie a na Cypre sa zistilo, že chýbajú staré jedince a neboli prítomné vo vzorke nachytanej samice. Hej, už v tom období potom poklesa populácie. Tak sme uvažovali, alebo sa uvažovalo, že čo to mohlo spôsobiť. Jedna z takých hypotéz je, tu vidíte dlhodobé zrážky na Cypre a v poslednom období roku 2008 bolo najväčšie sucho na Cypre za posledných 100 rokov, čo krásne koreluje s tým, že zrazu výrazne poklesla tá populácia. Ale čo sa stalo? Kde asi zmizla? Hej, tak teraz je nastavená takáto hypotéza. Ukazoval som vám na obrázkoch, že čo všetko postupne žerú, a tak si zoberte od januára po december, postupne dozrievajú jednotlivé druhy rastlín. Hej? A v podstate kaloň celú sezónu pri dobrých podmienkach má čo žrať, lebo vždy niečo dozrie ďalší druh rastliny a tak ďalej. Ale v dôsledku sucha mohlo nastať, že v priebehu leta nedozrelo nič a kaloň dlhodobo nemal čo jesť. Má veľkú spotrebu energie a tak ďalej. Takže sme vyslovili takú hypotézu, že nič vedecké v tom nemusí byť. A jednoducho s prepáčením kaloň sa nasrdil, aby som nepoužil to slovenské slovo, a preletel do Turecka, lebo mu už nebolo dobre na tom Cypre. Myslíte si, že či sa to dá zvládnuť? Hravo. Toto je pohľad zo severného pobrežia Cypru na turecké pobrežie. Hovorili sme, že kaloň dobre vidí. V noci je to pobrežie ešte navyše osvetlené, čiže máme takú hypotézu, že kalóne sa jednoducho presťahovali do Turecka, čo nasvedčuje aj tomu, že boli objavené v tureckej časti úplne nové kolónie. Samozrejme, keby sa na to nasadili nejaké genetické metódy, tak sa táto hypotéza dá aj potvrdiť. No. Z tureckých častí, alebo aj z gréckých častí? Z oboch častí. V princípe, ja Severoturecku, Cyperskú republiku tiež neuznávam, takže povedzme, že len z gréckej časti, keď myslíme si, že Cyprus alebo Cypersko-gréckej časti. Ešte vládzete počúvať? Vyvládzete, pán doktor prišiel z prednášky, teraz sú moji študenti v poslednom rade. Takže ako veľký otec, myslím, nebudú dosť. Poďme k ďalšej téme, možno, alebo teda nemožno určite. Ak som naznačil, že veľká pestrosť všetkého možného netopierov tvárov, potravných špecializácií, tak aj výskumné prístupy k tomu, ako študovať netopiere, sú tiež veľmi variabilné. Tak napríklad jedným z takých smerov je echolokačná analýza, analýza tých zvukov, ktoré netopiere produkujú. Tomu sa tiež trošku venujem, hlavne determinácii nahratých zvukov z terénu. A deje sa to už dneska v takých relatívne dobre prepracovaných akustických počítačových programov, kde je možné zobraziť rôznymi formami ten daný výkrik. Hej. Ono to vyzerá takto jednoducho, toto sú jednotlivé výkriky, on začína na nejakej frekvencii, končí na nejakej frekvencii, každý netopier má hodnoty týchto frekvencií druhovo špecifické, čiže podľa toho aj doma v počítači sa dá určiť druh netopiera, ktorého napríklad nahrám v teréne. Hej. Ten program umožňuje merať rôzne parametre a ako vidíte na tomto obrázku, niektoré druhy netopierov sa v tých parametroch veľmi líšia. Ten zvuk toho, alebo tvar toho, spektrogram toho signálu je veľmi rôzny. Hej? Že napríklad podková s výnimkou týchto začiatočných a koncových častí vykrikuje len na jednej jedinej frekvencii, napríklad podková mali na nejakých 100-102 kHz, hej. Kdežto napríklad uchaňa čierna má až dva typy signálu a keď to počúvam v teréne, tak je to taký dvojklik, ktorý počujem. Tu sa dá kliknúť na toto, tu som nejaký zvuk, ako to počujem v teréne. Máme tu reproduktory? Máme. Aha,
milosťou. Nefunguje. No nevadí, nebudem zdržiavať. No nie, a ukážem len taký. Aha, tak skúsime. No to bude krátke. Nejde to. Nevadí. Len taký príklad také nejaké analýzy. Vrátite sa z terénu, natiahnete si do programu a vidíte zmeť takýchto signálov. Toto z hodou okolností som nahral na Kryme pred 2 rokmi. Dneska by sa tam už sme sa nedostali. Hej. Spomínam si, že pri tej ceste sme chceli zo zberateľských dôvodov navštíviť aj Podnesterskú republiku, teda to územie za Dniestrom, ktoré Putin tiež chce nejakým spôsobom anektovať. A už tam vtedy sme cítili, aký to mafiánsky štát. Tam sme sa dostali hravo a vonku nás pustil len za úplatok 300 eur na osobu. Áno, traja sme boli. Neskutočné, hej? No ale to som odbočil. No takže takúto vec nahráte a vidíte tu v rôznych úrovniach, som hovoril, že každý druh netopiera má rôznu frekvenciu, rôzne takto úrovne. A keď sa to poriadne zmeria, treba sa s tým pohrať, dá sa merať maximálna frekvencia a tak ďalej, tak a vyčistí sa nejaký šum, dostanete takýto už pekný spektrogram a dajú sa určiť jednotlivé druhy. Čiže na tejto jedinej nahrávke sa podarilo zachytiť až 4 druhy netopierov. Zhodou okolností tento druh bol prvýkrát zaznamenaný pre územie Krímu vtedy. Takže sme to potom aj publikovali. No, takže to bol taký príklad ďalšieho iného prístupu k výskumu netopierov. Ešte asi 2 také tematické okruhy, čomu sa venujeme, alebo sme sa venovali v poslednom období, ako príklad výskumu. Tu vidíte obrovský kolektív spolupracovníkov, ktorí sme analyzovali rozšírenie jedného druhu netopiera, volá sa večernica Sáviho, Hypsugo Sávi, ktorý sa z nejakých príčin strašne rýchlo začal šíriť smerom na sever. Tie žlté plochy, všímajte si hlavne túto európsku časť, ukazujú areál druhu, ktorý bol známy donedávna, že bol to druh, ktorý neprekračoval Alpy, nevyskytoval sa na Slovensku, žil len v Stredozemnom mori, typický teplomilný druh netopiera, ktorý žil v skalných štrbinách. A analyzovali sme tie údaje a teraz to rýchlo preklikám a všímajte si tie roky. Hej, toto je stav v roku 91, prvé nálezy v Maďarsku. Potom ďalšie 5 ročie, už je takmer celé obsadené panonské územie. To sú strašne rýchle presuny. Prvé nálezy aj na Slovensku, v oblasti Bratislavy, prvé nálezy na Južnej Morave. Ideme ďalej, zaletila až na Ukrajinu, hej. Tuto sa objavili v delte Dunaja prvé nálezy, čiže aj takým severovýchodným smerom. A posledné obdobie, minulý rok, prvýkrát zaznamenaný už aj v Poľsku. Za obdobie 10 až 15 rokov tento druh prekonal miestami až 800 kilometrov. Nemáme na to priamy dôkaz, ale hypotetizujeme, že je to dôsledok globálneho oteplovania. V princípe takýchto príkladov veľmi rýchleho šírenia druhov máme veľa v Európe. Šíria sa hlavne takéto teplomilné druhy. A toto je presne ten typ živočícha, ktorý je teplomilný, nemá rád extrémne podmienky v zime, lebo by neprezimoval. Ale čo je veľký rozdiel, je, že nastala zmena v využívaní úkrytov. V Mediteráne ho zaznamenáte v takejto krajine a v tých oblastiach, kde sa šíri, ho zaznamenáme v takejto krajine. Čiže v panelových domoch ako analogia pôvodne skalných štrbín v Mediteráne. Čiže napríklad sme robili výskum aj v Zadielskej doline, len nahrávaním, a tam sme ho ešte nezistili. Čiže a všetky tie, väčšina tých nálezov je z väčších miest, Viedeň, najprv Bratislava, Brno, Debrecín, Lvov a takéto mesta, čiže on naozaj skáče po tých panelových domoch a využíva tie
tie ukrytí v mestskom prostredí. No. Takže to bol jeden taký typ štúdie, kde vlastne len analýzou výskytových údajov. No a ďalším takým iným typom výskumu, ktorý bol ale inšpirovaný tou večernicou Sáviou, bol výskum ďalšieho druhu večernice, to je Pipistrellus coeli, to je tiež pôvodne úplne mediteránny teplomilný druh, ktorý sa podobným spôsobom šíri. Všimnite si, že ešte tu nie je, len tu nejaká časť v Rumunsku a dneska máme životaschopnú populáciu v Michalovciach. A na to sme sa trošku pozreli a sme sa ju snažili študovať. Toto sú zábery z inšpekčnej kamery do štrbín medzi panelmi, kde tie netopiere sa schovávajú. Hej. Tu sú zábery z toho výskumu. Tak toto vyzerá, keď chceme sledovať priestorovú aktivitu. Netopierovi sa na chrbát prilepí sekundovým lepidlom maličká vysielačka, ktorá vysiela frekvenčný signál. Potom pomocou takýchto antén, to je moja ctihodnosť, ktorá, tá anténa je smerová, ona, aj sa to volá Yagiho antény, tieto ramená týchto antén sú postupne sa skracujú, vďaka čomu vieme lokalizovať smer, kde ten netopier letí, zaznamenaný. Tu je použitie tej inšpekčnej kamery, pomáhali nám kamaráti horolezci a toto bola strašne strategicky dôležitá budova, hotel, najvyššia budova v Michalovciach, kde celú noc jeden nešťastník presedel a robil dispečera a posielal cez vysielačky ľudí, počujem netopiera, tam bežte. No, zistili sme všeličo, ale niektoré také príklady tých výsledkov, že ten netopier nevyužíva len štrbiny v panelových domoch, ale objavili sme aj iné typy úkrytov, napríklad v rodinných domoch za takýmto dreveným obložením, tam je ďalší príklad, alebo v opadnutej omietke jednej školy. A tu na tých obrázkoch sú také zhruba areály, kde tie netopiere jednotlivé označené lietali. Ďalšie typy, vidíte tam zemplínska šírava. Tu. Hej. A v princípe platilo, nechcem ísť do veľkých detailov, že vyleteli z úkrytu pomocou nejakého až na lovisko, kde sa zdržiavali veľmi, veľmi dlho a napríklad, čo tečie cez Michalovce, Laborec však, hej, napríklad rieka Laborec fungovala ako koridor, pomocou ktorého sa orientovali v teréne, hej. Tu je zhruba definované tie loviska, akú mali štruktúry. Vždycky tam bola nejaká kombinácia vody alebo prítomné osvetlenie. Veľmi častým napríklad loviskom bol areál fabriky Yazaki v Michalovciach, ktorú asi poznáte, kto ste odtiaľ, kde bolo svetlo a koncentroval sa na to svetlo hmyz, čiže tam chodili loviť, alebo most cez Laborec a podobne. No a ešte ďalší výskum, posledný tuším, ktorý sme realizovali a to je, bola taká otázka, to je môj obľúbený druh netopiera, podkovár južný, na Slovensku dosahuje severnú hranicu rozšírenia, žije veľmi, je to jaskynný druh netopiera. Máme takú predstavu, a asi aj väčšina z vás, že v našich podmienkach netopiere v zime spia zimným spánkom. A u tohto druhu netopiera bolo známe, že v rámci jaskyne Domica a Baradla aj v zime, aj v hlbokých mrazoch prelietava. Tak sme sa pozreli, že to musí byť strašná energetická strata, že čím sa vlastne živí, hej. Takže rôzne prístupy sa použili, skúmali sme potravnú ponuku pomocou hmyzích lapačov a veľmi takú prozaickú vec, ako analyzovať potravu netopiera, no tak zbierajú sa čo? Hovienka netopierov a tie sa potom analyzujú. No a aj tu prítomná študentka dokonca vyvinula novú determinačnú metódu pomocou kopulačných orgánov motýlov, ktoré sa našli v tých hovienkách, tak sa podarilo determinovať niektoré druhy lovenej koristi až do druhu. Vďaka čomu, napríklad to zakružkované, to je priebeh teplot vonkajších a vidíme, že netopiere napríklad boli aktívne, aj keď vonku mrzlo, hej. Takže predstava, že čo vlastne žerie,
Tuto sú dva typy hovienok, aby sme sa tak pozreli na to. A jeden ten vľavo obsahuje zvyšky koristi a druhý neobsahuje skoro žiadne zvyšky koristi. Takže je jasné, že ten metabolizmus nejakým spôsobom beží, ale čo vlastne loví? No a zistilo sa, že najčastejší druh bol jeden druh motýla, kolotoi spenaria, ktorý práve má, má najvyššiu aktivitu v jesenom až zimnom období. Čiže vďaka tomuto druhu motýla tento podkovar južný môže prežívať aj v našich podmienkach zimné obdobie. Dokonca ten druh motýla sa vyskytuje na snehovej pokrývke a tak ďalej. Čiže to bol také, preskočím to, lebo už asi dlho vyprávam. Také zaujímavé zistenie. No a už sa chýlime v podstate k záberu, len niekoľko takých obrázkov som zaradil. Viac z terénu alebo poukazom na to, čo všetko my netopiere dali a umožnili. Hej, tak toto je taká najčastejšia výskumná metóda používaná, sa netopiere chytajú do takýchto sietí. Konkrétne tento typ siete je veľmi špecifický, lebo tie oka nie sú len z jednoduchej nite, alebo proste väčšinou sú to z umelých hmôt tkaniva, ale samotná tá niť ešte má takú štruktúru perličiek, ako takých uzlíkov, čo spôsobuje to, že netopier, keď na to zakričí ten echolokačný signál, tak on sa tak ako rozplynie a vďaka tomu tieto siete majú vysokú efektivitu odchytu, lebo netopier ju nepočuje. Alebo ju počuje dosť slabo. Hej? Čiže to bol taký objav. Toto netopier je veľmi prozaicky, často vyzerá ten výskum, sa zbierajú do takých sáčkov, kým sa spracujú, zmeriame ich, dajme tomu, odoberieme parazity. A toto je konkrétne spred Chvalovskej jaskyne pri obci Chvalová v Remudskej vrchovine. No, tu len tak, ako sa pochválime, že pochválim, že cesty za netopiermi ma zaviedli na všetky tieto krúžky, ktoré tam sú. Samozrejme sme z toho publikovali množstvo všelijakých výsledkov. Čína sa na obrázok nezmestila, tak som ju aspoň ilustroval tými obrázkami. Na obrázku vpravo kolega je pečenú kobylku, čiže na cestách zažijete všetko. Väčšinou teda cestujeme takto, v krabiciach sa vozia výskumnícke veci a podobne. Občas nás požiadajú aj o nejaké vystúpenie, konkrétne v Číne, takže človek má takú cestovateľskú pamiatku, že program zapísaný čínskymi znakmi, že budú prednášať títo traja. Hej, nevieme, čo tam je, hore to síce po anglicky, ale že či tam niečo hanlivé na nás nenapísali, to netušíme. Hej, toto je tiež obrázok z Číny, kde sa pije hlavne čaj, ale takto nám nakreslili mapu prechodu cez horský hreben z 1000-metrovej nadmorskej výšky do 3000-metrovej a povedali, že to je very good map. Takže to je ešte pekná cestovateľská relikvia. To bola cesta, ktorá bola spojená aj s výskumom vtákov. No jednak ako v Číne môžete jesť všetko, čo chcete. Keď pôjdete v čínskej reštaurácii do kuchyne, tak to je malá zoologická botanická záhrada, kde si môžete povedať tohto úhora, túto žabu a tak. Hej. Ale chcem sa dostať k tomu, že Číňania majú taký zvláštny vzťah k prírode, lebo oni všetko vedia o nej, aspoň tak ako na terénnej stanici nám ráno kuchárka vošla do džungle a vrátila sa s plnou nošou všelijakých možných korienkov, rastlín, plodov, bobul, z čoho nám urobila raňajky. Takže vedia o nej všetko, ale zároveň sa k nej správajú strašne zle, lebo, a toto je príklad, na hrebeni tých vysokých hôr sme chytali aj vtáky, zhodou okolností. Bol som jeden doktorant z Pekingu, ktorý robil genetický výskum, tak každého vtáka ako usmrtil, pričom ako vždy hovorím aj svojim študentom alebo často, že kvalifikovanie usmrtiť
zviera za vedeckým účelom musí vedieť prírodovedec dobre, ale oni ich zabíjali otrasným spôsobom, hodili vtáka takto o zem, hej. A potom mu vybral z prsného svalu tkanivo, a to na moderný genetický výskum. A sa opýtam, že pre pána Jana, keď už ako bolo nutné to zviera zabiť, prečo ho nespracuješ celé do múzea a tak ďalej? A to bolo v Kunmingu, v južnom Pekingu, a on povedal, tak ja mám povolenie na odber tých vzoriek, nemám povolenie na odber celého zvieraťa. Hej. No takže on vystrihol kúsok toho prsného svalu a zbytok sme si upiekli. Tu na tomto ohni. A to je tiež taká kulinársky zážitok, že takýto maličký vtáčik sa aj s perím hodí na to ohnisko a potom sa to samozrejme spečie, aj z vnútornosti aj chrúme a chutí to ako čipsy trošku. Hej? Alebo vám v Číne ponúknu psa, nebudem rozprávať príbeh, lebo moji študenti už počuli, ako nám pes, ktorý mal byť zabitý pre nás obed, ušiel. Pán profesor Horáček z Karlovej univerzity sa díva do diela v Libanone. Asi o 2 hodiny na to nás zatkli v údolí Bika, v raji preto, aby nás ochránili od Hizbaláha. Sedeli sme, samozrejme profesor Horáček to išiel vyjednávať a my sme sedeli, to bolo v zime, sme sedeli v takej kancelárii, kde mrzlo a už sa zotmelo, po 5 hodinách čakania sme sa zbúrili, že my teda ideme preč, my tu nebudeme čakať, tak nás odviezli do rokovacej miestnosti a tam pán profesor Horáček s veliteľom policajnej stanice fajčili doutníky a akože vyjednávajú naše prepustenie. No v Libanone, to je január, hej, zažijete takéto situácie, že večer či pri pobreží dozrievajú banány a v pohorí Libanon sa brodíte snehom. To sú kolegovia libanonskí jaskyniari, ktorí nám ukazovali jaskyne a s nimi sme nadviazali až takú spoluprácu, že sa z toho publikovali nejaké výsledky a Libanonci začali program zimného ščítania netopierov. Alebo zažijete aj takéto unikátne situácie, že na Sahare leje tak, že vo vády, ktoré sú normálne suché, sa auta končia svoju jazdu, lebo proste karburátory, všetko končí. Samozrejme, černoši z toho majú radosť, berú všetko ku váhu. Niekedy je tej roboty v teréne tak veľa, že človek musí pivo piť pomocou zlepšovákov. Takže ďakujem vám za pozornosť.